No nie, ja už nepijem. Situácia sa mení. Každý rok. Není vina, chlopi, máte problém. Máte po... Ale také polovičné sa... Jak sa volá to do ťahačka? Jak sa volá to do ťahačka? Lopo. Chceš po slovensky? Lopo. Jak lopo? Lopo je po maďarsky. Lopo je po maďarsky. A lasoska je po slovensky. Hever, ešte či ne? Áno. Pijeme len my. Hever, presne tak. Žiaľ, toto som ja. Chcel vedieť, lopo. Len my dvaja pijeme dneška. No, to... Po chorvátsky sú lopov zlodej. Hej. Jak po chorvátsky? Zlodej. Môže byť. Dievčatá, ale tak či si ideme viac. Som myšiel, že ste kvalitnejšie, alebo to... Nie. A ty... Ja si... Taký si parádny. No, nečúvajte, lebo prastne. No tak. Lukáš, tak čuhol. Enough. Miesto je tu, šidaj tam. Miesto je tu? Zavadzaš. William, čo robíš? Natáčaš? On to ešte prvýkrát je, vieš. Hej, tam musíš. Čo? Jo? Otvoriť?